Priamy rozkaz na ústup pluku zostal ignorovaný. V útrobách rozžeravenej oceľovej rakvy dozrievala nemá vzbura. Dozviete sa, prečo mladý poručík s ľadovou zúrivosťou udieral vlastného nabíjača priamo počas delostreleckého prepadu a ako teplota 50 stupňov menila ľudí na dusiace sa zvieratá. Odhalíme najdesivejšie tajomstvo tohto boja. Čo presne prinútilo veterána z Prvej svetovej vojny s roztrhnutým bruchom a dolámanými nohami krčovito zvierať riadiace páky a prečo túto surovú, žalúdok dvíhajúcu pravdu celé 10 ročia zúfalo vymazávali z parádnych hlásení. Sledujte až do konca, aby ste zistili, akú monštruóznu pascu si sovietská posádka pripravila pre útočných ženistov Wehrmachtu a ako sa otec dobrovoľne obetoval, keď pretavil posledné hasnúce údery srdca do záchranných sekúnd chodu naftového motora. Vytie strmhlavých bombardérov trhá ušné bubienky. Ťažká letecká bomba rozoráva vyprahnutú pohraničnú zem. Tlaková vlna vrhá hrudy čiernej hliny, zmiešané s roztrhaným ľudským mäsom a rozstaveným kovom, priamo na čelný pancier. Na krajnici blčí zdemolovaný drevený voz. Krv v hustých tmavých kvapkách steká po tlejúcom dreve. V sivom prachu sa krčovito šklbe odtrhnutá konská noha. Leto roku 1941. Horúčava bez milosti taví vzduch. Absolvent tankového učilišťa, poručík Igor Rybakov, si chrbtom ruky stiera mastné sadze z tváre. Naivné ilúzie z učilišťa o bleskových víťazných pochodoch a malej krvi práve teraz horia. Vytrácajú sa v zápachu spálených vlasov, zhoreného korditu a rozliatej nafty. Včerajší kadet hľadí na svet cez rozbitý triplex. Sklo pokrýva hustá pavučina prasklín. Vedľa neho, na mieste vodiča, sa pák drží vodič-mechanik Viktor Rybakov, veterán z Prvej svetovej vojny. Jeho hánky, zodraté do krvi, zbeleli od krajného napätia. V očiach starého vojaka niet paniky. Zamrzla v nich len chladná, zvieracia skúsenosť s prežitím. Previsnuté mosty a prievozy sa dusia v predsmrtných výkrikoch. Davy utečencov beznádejne upchali úzky drevený most cez rieku. Vozy. Plačúce deti. Šialenstvom posadnutí starci. Na oblohe dravčivo hučia nemecké stíhačky. Olovený lejak z guľometov prešíva hustý dav. Slepá, metodická krutosť nastupujúceho nepriateľa. Igor chrbtom cíti, ako jemne vibruje 47 tón sovietskej ocele. Toto nie sú taktické manévre. Toto je totálny vyhladzovací masaker. Z lesného pásu v plnej rýchlosti vyráža nemecký predvoj. Ľahké tanky s bielými krížmi na sivom pancieri okamžite otvárajú paľbu. Dávky trasírok sa zahryzávajú do zvyškov sanitárnej kolóny. Červené kríže na plachtách miznú pod prívalom trieštivých granátov. Ranení sovietskí pešiaci horia zaživa priamo pred očami tankovej posádky. Ťažký zápach spáleného mäsa preniká cez štrbiny vežového poklopu. Vnútri bojového priestoru teplota prudko stúpa k 50 stupňom Celzia. Oxid uholnatý rozožiera oči až k slzám. Cvaká masívny klinový záver 76 mm tankového kanóna. Nabíjač s hlasným chrupnutím vráža do rozpálenej nábojovej komory tupohlavý priebojný granát, vážiaci viac ako 6 kg. Olovo a oceľ. Váha munície neznesiteľne ťahá ruky, svaly sťahuje tuhý krč z nepretržitej práce. 75 mm čelného panciera veže zostáva jedinou šancou na život v epicentre tohto mlynčeka na mäso. Strach úplne zhorí pri prvom blízkom výbuchu. Zostáva len dravé, zvonivé prázdno a vytrénované reflexy. Ťažký tank je rozžeravená pec, v ktorej sa pod neustálym rachotom nepriateľských priebojných striel pretavujú ľudské charaktery. Vojna odhaľuje prvotnú podstatu. Inštinkt dravca vždy víťazí nad strachom obete.
Táto štartuj, chrapčí Igor, strácajúc hlas v narastajúcom huku cudzej obrnenej techniky. Diesel beží, veliteľ, daj mu otáčky. Sucho odsekne Viktor a silou vytláča hlavnú spojku. Cez rádiostanicu prichádza strohý rozkaz na všeobecný ústup pluku. Ale vnútri rozžeravenej oceľovej rakvy dozrievala nemá vzbura. Posádka prijíma kategorické rozhodnutie. Ťažký tank na krajnici Tomene reve 12-valcovým motorom. Ľudia vnútri odmietajú opustiť líniu. Prievoz nevydajú. Nepriateľ neprejde po roztrhaných telách civilistov bez trestu. Mladícky spaľujúci maximalizmus poručíka naráža na drsnú realitu veterána a vytvára monolitnú smrtiacu zliatinu. Sovietská škola tankového staviteľstva vytvárala tieto neprestrelné monštrá práve pre takýto bezcitný kontaktný boj. Klim Vorošilov 1. To je čistá fyzika ničenia, smrtiace predĺženie vôle posádky. Jeho tuhé páky sú ako napnuté šľachy starého mechanika. Masívna väža sa s ohlušujúcim škrípotom otáča na ložiskovej dráhe. Oko mieriaceho zachytáva v kríži zameriavača sivú hranatú siluetu vedúceho nemeckého stroja. Prudký pohyb pák. Krv tlmene búši v spánkoch. Oceľový kolos s revom vyráža z miesta a širokými pásmi prerezáva cestu k ústupu. Viac než 40-tonový stroj sa vrhá v ústrety krutému inžinierskému riešeniu, okamžite sa ponárajúc do smrteľného výpočtu nesplniteľnej úlohy. Krutá matematika nesplniteľnej úlohy nadobúda podobu suchého rozkazu, ktorý sa prediera cez praskanie statického šumu v rádiostanici. Prúk sa narýchlo sťahuje. Obrnené vozy s ťažkým hrkotom odchádzajú na východný breh, zanechávajúc za sebou kúdoly hustého prachu. Ale prievoz je nutné udržať za každú cenu. Táto cena sa nemeria vznešenými slovami, ale litrami potu a krvi. Smrtiaca aritmetika vojny. Jeden bojový stroj kryje ústup, čím získava čas pre tisíce utečencov, ktorí beznádejne uviazli na labilnom drevenom moste. Igor prudkým pohybom strháva kuklu. Jeho zapálený pohľad sa stretáva s ťažkým, nehybným pohľadom otca. V tesnom bojovom priestore nie je miesto na reflexiu ani spory. Len krátke, trhané prikývnutie. Pochopenie je absolútne. Ťažký tank necháva za sebou svoju jedinú šancu na záchranu. Viktor silou ťahá ľavú páku k sebe, až mu zapraská v ramennom klbe. Hlavná spojka prenikavo zakvíli. 47 tón sovietskej ocele robí zúfalý, vypätý výpad smerom k úzkému lesnému priesmiku. Inžinierstvo pasce si vyžaduje absolútnu topografickú presnosť. Vybrané miesto je prirodzené hrdlo fľaše. Zľava sa tiahne nepriechodný, zapáchajúci močiar, zarastený hustým trstím. Správa sa týči strmý piesočnatý svah, posiatý balvanmi. Ideálne palebné vrece. Jediná prekážka v ceste valiacej sa obrnenej peste. Cesta široká maximálne 6 metrov, nepriateľovi jednoducho nedovolí rozvinúť sa do útočnej zostavy. Tank sa s ohlušujúcim škrípotom pásov zahryzáva do veskej pôdy na samom okraji lesa. Začína sa horúčkovitá, vyčerpávajúca príprava palebného postavenia. Toto nie je taktika z učebnice. Je to ťažká, čierna drina na hranici zvieracieho prežitia. Júlová horúčava bez milosti taví pľúca. Vnútri tanku teplota neúprosne prekračuje 40 stupňov Celzia. Uniformy sú naskrz nasiaknuté štipľavým potom, strojovým olejom a naftou. Posádka pracuje v besnom, trhanom rytme. Poľné lopatky s tupým zvonením narážajú do suchej kamenistej zeme. Vykopať hlbokú rampu pre ťažký stroj silami 4 ľudí za pár hodín je úloha za hranicou ľudských možností. Tankisti zúrivo rúbu hrubé borovicové vetvy, strhávajú si nechty do krvi, keď nosia vlhkú hlinu a ťažké drny na šikmý čelný pancier. 75 mm ocele musí úplne zrásť zo zemou, splynúť s krajinou, stať sa neviditeľným bunkrom.
Svaly horia od nahromadenej kyseliny mliečnej a krutej dehydratácie. Každý prudký pohyb sa ozýva tupou, púzujúcou bolesťou. Nad korunami stromov sa s vypätým vytím preháňajú dve nepriateľské stíhačky. Dravčivo lížu vrcholky borovíc, metodicky a bezcitne prečesávajú terén. Prvotný strach sa ako ľadová ihla zabodáva do chrbtice. Ľudia okamžite znehybnejú v blate, priamo pod ťažkými pojazdovými kolesami, s vypätím krčných svalov vtláčajú tváre do pichľavého ihličia. Jeden nesprávny pohyb, jeden zradný odlesk slnka na dlhej hlavni kanóna a ťažké letecké bomby zmenia starostlivo pripravenú pascu na hlboký kráter masového hrobu. Vzduch sa fyzicky chveje od nízkeho revu motorov. Strach paralyzuje telo na nekonečný okamih, ale chladný inštinkt prežitia núti zaťať zuby a pracovať ďalej. Ruky znova zúrivo chápajú pichľavé vetvy. Tank pomaly mizne pod hrubou vrstvou maskovania. Slučka nastupujúcich síl sa neúprosne sťahuje. Rádiový éter sa dusí cudzou, hrdelnou, úsečnou rečou. Motopechota obchádza krídla, metodicky uťahuje obkľúčenie okolo priesmiku. Cesta k ústupu je definitívne odrezaná. Vpredu cez úzke štrbiny triplexov vidieť len prázdnu poľnú cestu. Pozícia je pripravená. Ťažké granáty sú úhľadne rozložené podľa typov v schránkach. Trieštivo trhavé na živú silu, priebojné na pancier. Váha každého granátu v rukách pôsobí ako ťarcha rozsudku smrti. Masívny klinový záver hlasno cvakne, posielajúc tupohlavý priebojný náboj do rozpálenej hlavne. Náboj v hlavni, to mene chrapčí nabíjač a zúrivo si utiera zakrvavené hánky o špinavé plátenné nohavice. Orientácia 1, krivá borovica pri zákrute, vzdialenosť 400 metrov. Sucho diktuje Igor, pritlačený spotenou tvárou k gumovej očnici teleskopického zameriavača. Tato, drž otáčky rovnomerne, nevypínaj motor. Rozumiem, veliteľ, držím, úsečne odpovedá Viktor z tesného priestoru vodiča, krčovito zvierajúc páky. Ticho tlačí na zapálené ušné bubienky 1000-krát silnejšie než delostrelecká kanonáda. Sekundy sa naťahujú do lepkavej večnosti. Vnútri oceľovej rakvy je počuť len sypľavý, prerušovaný dych 4 unavených ľudí a pravidelné, nízke vrčanie 12-valcového dízlu na voľnobehu. Napätie sa krúti do tuhej, zvonivej pružiny. Zahnaná posádka sa mení na jediný obnažený nerv. Sú neprodyšne uzavretí vo svojej oceľovej peci v napätom očakávaní momentu, keď sa v tenkom kríži zameriavača objaví sivý pancier nepriateľského predvoja. Smrtiaca skúška nervov sa začína práve teraz. Smrtiaca skúška nervov sa začína v momente, keď sa spoza prudkej zákruty vynára prašný, sivý had. Nemecká kolóna. Ľahké a stredné tanky idú v tesnom pochodovom prúde, tlmene hrkotajúc úzkymi pásmi po vyschnutej ceste. Obrnené vozy sa plazia s dokorán otvorenými poklopmi. Nepriateľ je uvoľnený. Hustý prach im upcháva oči a drzá sebavedomosť beztrestného postupu otupuje ostražitosť. Motocyklisti prieskumu prelietajú s rapotavým revom motorov len nejakých 100 metrov od zamaskovaného sovietskeho kolosu. Vôbec si pascu nevšimli. 47 tón liatej ocele dokonale splynulo s lesom a zmenilo sa na neviditeľný číhajúci bunker. Veliteľ Igor Rybakov si čelo silno pritláča k gumovej očnici zameriavača. Štipľavý pod mu zalieva oči a rozožiera ich do červená. Srdce mu bije v rebrách ako ťažké kovácke kladivo. Vzdialenosť k cieľu sa prudko skracuje. 300 metrov, 200, 150. Prst krčovito hladí chladný kov z púšte. Zvierací inštinkt zúfalo kričí strieľaj, ale chladný rozum prikazuje čakať. Treba si ich pripustiť k telu. Priamo pod garantovanú popravu.
Mladý poručík spája knižnú balistiku z učilišťa so zvieracím čuchom starého mechanika. Veterán Viktor cez úzku štrbinu zaprášeného triplexu číta profil kľukatej cesty ako otvorenú mapu. Vidí veskú krajnicu, strmý piesočnatý svah vpravo, nepriechodný močiar vľavo a jasne chápe. Nemecké stroje nebudú mať kam uniknúť. Veliteľ prvý vyliezol na kopček, posledný práve vošiel do nížiny. Sucho a bez emócií utrúsi otec cez chraplavý šum laryngofónov. Odsekni hlavu, potom chvost. Vidím tato. Cez zaťaté zuby precedí Igor a plynule otáča kolesom výškového mechanizmu. Vnucujú nepriateľovi bleskový boj podľa svojich vlastných, krutých pravidiel. Je to čistá matematika smrti, vynásobená absolútnou, ľadovou bezcitnosťou. Pal! Slovo sa okamžite utápa v ohlušujúcom rachote prvého výstrelu. Tank sa otrasie celým svojim gigantickým trupom, vychrliac z hlavne dlhý snop oslepujúceho plameňa. 76 mm priebojná strela s divokým vytím pára rozžeravený vzduch. Preráža čelný pancier nemeckého stredného tanku s rovnakou ľahkosťou, s akou horúci nôž prechádza papierom. Monštruózny výbuch. Väžu nepriateľského stroja s ohlušujúcim škrípotom odtrhne zo zubeného venca a vyhodí vysoko do vzduchu v prúde pokrúteného kovu a horiaceho paliva. Zaživa horiaca nemecká posádka nestihne vydať ani hláska. Vedúci stroj sa v zlomku sekundy mení na blčiacu pochodeň, ktorá nasmrť upcháva úzku lesnú cestu. Kolóna v panike dupe na brzdy. Pásy prenikavo kvičia, drviac jeden druhého v slepej, chaotickej zrážke. Trieštivým! Chvost! Chrapčí Igor, zúrivo sa opierajúc celým telom do rukovete otáčania masívnej veže. Ťažký záver s hrkotom odskakuje dozadu, vyplúvajúc dymiacu, páliacu nábojnicu priamo na podlahu bojového priestoru. Oxid uholnatý ako dusiaci mrak udiera do nosa, nútiac tankistov dusiť sa v kašli. Nabíjač, ťažko dýchajúc, si strháva nechty do krvi, keď vháňa nový 6-kilogramový granát do dymiacej hlavne. Cvaknutie záveru, výstrel. Ďalší záblesk koncentrovaného násilia trhá formáciu. Posledný ľahký tank vzblkne neprirodzene jasným ohňom, rozletujúc sa na kusy od detonácie vlastnej munície. Palebné vrece je uzavreté. Oceľová pasca zaklapla bezchybne. Nepriateľ je neprodyšne uväznený na úzkom páse zeme. Začína sa metodické, chladnokrvné vyhľadzovanie. Tupé povýšenecké podceňovanie strieda prvotný zvierací des. Nemeckí tankisti horúčkovito otáčajú hranaté veže, snažiac sa cez čierny dym a prach nahmatať neviditeľného nepriateľa. Začína sa chaotická, panická streľba. Projektily 50 mm kanónov s prenikavým hvízdaním narážajú do masívneho sovietskeho panciera. Strašný úder, chrupnutie stláčaného kovu, snop iskier, tupé, dunivé zazvonenie a nepriateľský granát sa bezmocne odráža od 75 mm ocele a s vytím odlieta k oblohe. Vnútri rozžeravenej oceľovej rakvy sa toto neustále zvonenie zásahov ozýva ako fyzická, pulzujúca bolesť v ušných bubienkoch. Ale KV-1 sebavedomo drží úder. Priebojným, ďalší! Suchý štekot rozkazu prehlušuje ohlušujúci rachot. Igor pracuje ako dokonale vyladený stroj. Kríž zameriavača zachytáva sivý bok. Výstrel. Záklon kanóna. Ďalší nemecký tank so suchým praskotom vzblkne. Emócie vyhoria v prachovom dyme. Zostáva len holá mechanika zabíjania a maximálna koncentrácia. Nepriateľ sa v panike hádže pod ostreľovačsky presnou paľbou. Ťažké sovietske granáty metodicky trhajú nemeckú oceľ, meniac elitnú jednotku na kopu dymiaceho šrotu.
Brilantne vydržali prvý úder a vnútili svoju vôľu. Ale ohromený nepriateľ sa už spamätáva a cez vysielačku privoláva ťažké delostrelectvo, aby na nepoddajnú oceľ rozpútal skutočné ohnivé peklo. Ohnivé peklo dopadá na lesný priesmyk. Nepriateľ mení taktiku. Nemecká motopechota sa vtláča do blata, uvoľňujúc scénu ťažkému delostrelectvu. Húfnicové granáty kalibru 105 mm rozorávajú zem okolo pozície tanku. Rachot splýva do súvislého, ohlušujúceho hučania. Zem sa trasie. Tlaková vlna stláča vzduch vnútri bojového priestoru. Ušné bubienky sú pripravené prasknúť. Prach, zem a plyn upchávajú dýchacie cesty. Črepiny s odporným hvízdaním sekajú do čelného panciera, strhávajúc maskovanie. Tank sa otriasa od blízkych výbuchov, kolíše sa na torzných tyčiach. 47 tón ocele rezonuje od úderov. Adrenalín spaľuje posledné zvyšky kyslíka. Teplota vnútri prekračuje 50 stupňov. Štipľavý pot zalieva oči, miešajúc sa so sadzami. Fyziológia boja je neúprosná. Prežíva len ten, koho pľúca sú schopné pumpovať jedovatý plyn a koho srdce nezlyhá pri extrémnych preťaženiach. Sedieť v hlbokej obrane pod presnou paľbou húfnic je istá smrť. Veterán Viktor Rybakov prijíma tvrdé rozhodnutie bez rozkazu. Zvierací čuch starého vojaka diktuje jediné východisko. Drž sa, veliteľ, vychádzame spod úderu, chrapčí vodič mechanik. Viktor nadoraz vytláča pedál plynu. 12-valcový dízel vypeto zareve, vychrliac hustý mrak sivého dymu. Hlavná spojka zaberá nadoraz. KV-1 sa s hlasným chrupnutím vymaňuje z rampy, zhadzujúc zvyšky maskovania. Ťažký stroj sa vrhá priamo do dusiaceho dymu výbuchov. Je to vabank. Otec vrhá tank v ústrety nemeckej kolóne, skracujúc vzdialenosť pre agresívny boj zblízka. Nemeckí mieriaci sa strácajú v optike. Nečakajú takýto divoký nápor. Priebojné strely 50 mm kanónov ako krupobytie bubnujú po pancieri. 75 mm ocele sebavedomo drží úder. Vzdialenosť sa kráti. 30 metrov. 20. Oceľové monštrum vráža do rozvrátených hradov nepriateľa, drviac pásmi motocykle a ľahké kanóny. Igor pracuje pákami so zúrivosťou dravca zahnaného do kúta. Oči mu neznesiteľne slzia, ale ruky konajú na automatike. V kríži zameriavača sa myhne vysoká silueta. Nie je to bojový stroj, ale ťažký nákladiak s muníciou, ktorý sa márne snaží otočiť. Priebojným! Nákladiak v strede! Šteká poručík. Nabíjač stráca dých, vháňa ťažkú oceľovú guľu do dymiacej komory. Cvaknutie záveru. Spätný ráz udiera do ramena. Granát preráža tenký bok nákladiaka skrz naskrz. Zlomok sekundy ticha. Potom sa priestor zrúti. Monštruózna detonácia munície trhá kolónu zvnútra. Tlaková vlna prevracia susedné tanky, drviac ich pancier. Stĺp plameňa stúpa nad koruny borovíc. Rozžeravené črepiny kosia nepriateľskú pechotu. Smrť zbiera bohatú úrodu. Vojna je krutá reťazová reakcia, spustená jedným presným výpočtom. Ohlušujúci rachot na okamih paralyzuje obe strany. Cez rozplývajúci sa dym si Igor všimne pohyb na krajnici. Skupina červenoarmejcov. Ťažko ranení pešiaci sa zúfalo snažia odplaziť do močiara, zanechávajúc za sebou krvavú stopu. Nemeckí guľometníci si ich už berú do mieridiel. Tato! Pechota vpravo! Zakry ich pancierom! Kričí Igor. Cena milosrdenstva na fronte sa meria tonami schytaného olova. Viktor prudko trhne pravou pákou. Tank so šmikom, vyvracajúc zem, nastavuje masívny bok pod zdrvujúcu paľbu. 47 tón ocele sa stáva štítom pre vykrvácajúcich vojakov. Tento drzý manéver priťahuje pozornosť všetkých nemeckých obslúh.
Pancier sa otriasa pod desiatkami zásahov. Zvonenie v ušiach prechádza do bolestivého šoku. Vzduch hustne od plynov a kovového prachu. Rozžeravené okuje, odštiepené z vnútornej strany panciera, sekajú tváre tankistov. Trieštivým, po guľometníkoch, daj ho tam! Sucho velí poručík a rukávom si utiera krv tečúcu z čela. Tankový kanón krátko štekne ohňom a výbuch trieštivo trhavého granátu zmetie nepriateľskú obsluhu. Tankisti získavajú drahocenné sekundy pre svojich ranených, pričom do oceľového trupu pohlcujú všetku koncentrovanú nenávisť oloveného dažďa. Nepriateľský kalkul s ľahkým víťazstvom je definitívne zmarený. Nemecké velenie si však už uvedomuje rozsah taktickej katastrofy v lesnom priesmiku. Vétery znejú nové, úsečné rozkazy. Do boja nastupujú elitné zálohy, pripravené premeniť úzku cestu na skutočný mlynček na mäso. Elitné zálohy Wehrmachtu sa valia do lesných jatiek za hrkotu ťažkých, širokých pásov. Rozúrené nemecké velenie vrhá do najväčšieho pekla tankovú rotu SS. Ich jediným, maniakálnym cieľom je zničiť jednu nepoddajnú sovietsku posádku, ktorá na smrť zaklinila strategicky dôležitý prechod. Sivé, obrnené stroje s trámovými krížmi si už počínajú úplne inak. Slepé, drzé sebavedomie z ranného pochodu je preč. Nepriateľ je ľstivý, maximálne sústredený a smrteľne nebezpečný. SS-áci sa rozvinujú do útočnej zostavy mimo priamej viditeľnosti, pričom šikovne využívajú každú terénnu vlnu a priehlbinu. Igor si chrbtom špinavej dlane utiera tvár zaliatu štipľavým potom a zaschnutou krvou. Mladý veliteľ celým svojím vnútrom a vyschnutým hrdlom cíti prudkú zmenu taktického obrazu boja. Triumf nečakaného prepadu a ostreľovackej likvidácie sa skončil. Začína sa úmorná obrana na samej hranici fyzických možností ľudského organizmu. Začína sa neviditeľný front bleskovej smrti. Nechať 47 tón kovu na jednej pozícii pod zastrieľanou paľbou znamená dobrovoľne premeniť tank na rozžeravený masový hrob. Vzduch je presýtený štipľavým zápachom zhoreného TNT a rozstavenej medi. V tesnom bojovom priestore sa už takmer nedá dýchať. Každý nádych páli v pľúcach ako hlt vriacej vody. Baťa, spiatočku, stiahneme sa za tie žulové balvany. Chrapľavo, trhajúci hlasivky, šteká Igor do laryngofónu a až do praskania v klboch zviera rukovete otáčania masívnej veže. 12-valcový dízel namáhavo, basovo duní a vypľúva čierne kúdoly výfukových plynov. Gigantický oceľový odliatok s kovovým škrípotom cúva do hustého tieňa strmého piesočnatého svahu. Veterán Viktor bravúrne narába s tuhými, nepoddajnými pákami a núti stroj doslova sa vtlačiť do lesnej krajiny. Tankisti využívajú vyčerpávajúcu taktiku neustálej zmeny pozícií. Krátky výpad z úkrytu, zastavenie, výstrel, ústup. Ťažký prierazný granát s tupou špičkou vážiaci viac ako 6 kg odlieta s prenikavým, uši drásajúcim hvízdaním priamo do cieľa. Vedúci stroj elitného predvoja vzplane ako obrovská fakľa v úzkej, prašnej rokline. Nabíjač so zúrivosťou, lámajúci nechty, vráža novú ťažkú nábojnicu do dymiaceho záveru kanóna. Jeho popálené ruky sa zmenili na jeden súvislý, bolesťou pulzujúci krvavý mozoľ. Teplota vo vnútri veže sa stabilne drží na smrteľnej hranici 50 stupňov Celzia. Posádka vdychuje hustý, sivomodrý pušný dym. Každý manéver, každé otočenie ťažkej veže predstavuje neznesiteľnú ťarchu a vrcholné napätie všetkých svalových vlákien. Nepriateľské granáty metodicky, s dutým dunením, rozorávajú suchú zem presne tam, kde sa sovietsky kolos nachádzal ešte pred sekundou. Vojna sa mení na krvavú geometriu prežitia. SS-áci postupujú metodicky. Zvierajú lesnú zónu do tesných, oceľových klieští krížovej paľby.
Hvízdanie letiaceho rozžeraveného kovu sa definitívne zlieva do nepretržitého, šialeného, nízkofrekvenčného húčania. Otras z neustálých zásahov do panciera zbavuje ľudí orientácie, no oni mechanicky pokračujú v naučených pohyboch. V tom istom momente zasadzuje slepá, bezcitná fyzika boja svoj zdrvujúci úder. Zatúlaný prierazný projektil kalibru 50 mm sa sklzne po dotyčnici čelného panciera veže, vykreše snop bielých iskier a s ohlušujúcim, žalúdok dvíhajúcim chrupnutím sa zahryzne do pancierového krytu panoramatického zameriavača. Strašný kinetický náraz otrasie mnohotonovou oceľovou krabicou až do základov. Dážď oslepujúcich iskier a ostrých črepín optického skla zasiahne veliteľa priamo do tváre. Igor s dutým, priduseným stonom odskakuje od rozbitého prístroja. Horúca krv mu okamžite zalieva ľavé oko a mieša sa s čiernymi sadzami. Veliteľ! Zúfalo reve nabíjač cez neustávajúci rachot kanonády. Žijem, makaj! Zaurve poručík a zúrivo si hrubým pohybom stiera ostré črepiny skla z hlboko rozseknutého líca. Je to najťažší, kritický úder pre bojaschopnosť stroja priamo uprostred palebného kontaktu. Tank prakticky oslepol na pravý bok. Výhľad sa kriticky zúžil na mútne, zaprášené štrbiny zvyšných priezorov. Zameriavanie ťažkého kanóna si teraz vyžaduje zvierací inštinkt a obrovské vypätie zrakových nervov. Ostreľovačský duel sa v okamihu mení na slepú, zúrivú bitku v tmavej, tesnej a dymom naplnenej pivnici. Lov na raneného oceľového vlka prechádza do finálnej, najkrutejšej fázy. Rozzúrené nemecké velenie uťahuje smrteľnú slučku. Tanky protivníka zastavujú priamečelné útoky. Ustupujú za líniu stromov a metodicky ostreľujú lesný masív ťažkými, trieštivo-trhavými náložami. Zámerne odvádzajú pozornosť, ohlušujú posádku a zaháňajú sovietsky stroj do bezvýchodiskového palebného vreca. Cez hustú, dusivú dymovú clonu a polámané kríky sa nečujne klžú sivé, prikrčené tiene. Špeciálna útočná skupina nemeckých ženistov. Elita boja zblízka. Na ich širokých kožených opaskoch visia zväzky granátov a silné magnetické kumulatívne míny. Ich úlohou je nepozorovane sa dostať do mŕtvého uhla kanóna a otvoriť hrubý sovietsky pancier smerovaným výbuchom. Vo vnútri rozžeravenej oceľovej schránky, zvoniacej od neustálých zásahov, Viktor Rybakov doslova miechou cíti blížiacu sa hrozbu. Starý, vojnou ošľahaný mechanik cez úzku priezorovú štrbinu zbadá krátke prebehy sivých siluet. Pechota zľava! Ženisti! Tlačia sa k boku! Chrapčí vyschnutým hrdlom otec a zo všetkých síl trhá k sebe ľavý rajčák. Pokúša sa prudko otočiť neohrabaný kolos a rozdrviť útočníkov širokými pásmi. Času je však katastrofálne málo. Vzdialenosť sa bleskovo skracuje na 10 metrov. Tupá, krvavá obrana dosahuje vrchol. Nepriateľ sa blíži na dosah, pripravený jedným presným úderom rozpárať oceľové brucho šelmy. Škrípanie pásov zaniká v suchom, zreteľnom cvaknutí aktivovaných rozbušiek. Suché cvaknutie aktivovaných rozbušiek definitívne zaniká v ohlušujúcom reve 12-valcového motora. Sivé, sadzami zašpinené tiene nemeckých útočníkov vyskakujú priamo na šikmý zadný pancier Klima Vorošilova I. Ťažké, okované čižmy sa duto šmíkajú po rozpálenom kove. V úzkej štrbine vidí starý mechanik Viktor Rybakov tvár nepriateľského ženistu, pokrivenú zúrivosťou. Nemec dvíha ruku s ťažkou magnetickou mínou priamo nad zraniteľnú mriežku motorového priestoru. Len zlomok sekundy delí posádku od mučivej smrti v ohnivom víre. Veterán Prvej svetovej vojny koná na základe čistých inštinktov. S divokým revom trhne oboma pákami súčasne a až do žalúdok dvíhajúceho chrupnutia v ramenách
vyšliapne nepoddajnú hlavnú spojku. 47 tón sovietskej ocele sa vzpína v divokom, nekontrolovanom obrate. Odstredivá sila hádže útočníkov ako handrové bábiky priamo pod hrkotajúce pásy. Tupé chrupanie kostí sa na okamih zlieva s prenikavým piskotom prehriatých spojok. Jeden zväzok granátov sa však stihne zošmyknúť pod okraj čelného panciera. Oslepujúci biely záblesk vypaľuje sietnicu. Strašný náraz tlakovej vlny otrasie priestorom vodiča. Vnútorný pancierový plát hlboko praská. Snob rozžeravených zubatých črepín sa s odporným zvukom zabára do nôh a brucha starého mechanika. Tmavá, dymiaca krv okamžite v prúdoch zalieva kovovú podlahu tanku. Baťa! Zúfalý, zachrípnutý výkrik poručíka Igora Rybakova uviazne v hustom dyme. Choď do lesa, ťahaj na priesek, chrapčí otec s bublavým kašľom, dusiac sa vlastnou krvou. Jeho skrvavené ruky sa krčovito, mŕtvolným stiskom držia pák. Ťažký tank vykoná prudký trh priamo do nepriechodnej húštiny a s ohlušujúcim praskaním láme kmene storočných borovíc ako zápalky. Nie je to panický útek. Je to dokonale vypočítaná, chladnokrvná pasca. Falošný ústup. Rozúrení esesáci, cítiac krv ranenej šelmy, strácajú opatrnosť a vrhajú sa do hazardného prenasledovania. Ich stredné tanky v plnej rýchlosti vrážajú na úzky lesný priesek. Netušia, že predchádzajúcu noc vyčerpaná sovietská posádka nastražila priamo pod vyjazdené koľaje ťažké nálože. Strašný dvojitý výbuch vyhodí vlhkú zem do vzduchu. Vedúce nemecké stroje vyletia do vzduchu s ľahkosťou kartónových škatúľ. Oceľové pásy sa trhajú so zvonivým treskotom. Masívne veže otrhnuté z vencov letia do kríkov. Útočný nápor elity Wehrmachtu sa s rachotom triešti o krutú ženínú lesť. Srdce sovietskeho kolosu však tiež vypovedá službu. Motor Klima Vorošilova I. sa dusí a začína duto vynechávať. Z radiátora prerazeného črepinami so syčaním vyráža prúd bielej pary, ktorá sa mieša s čiernym dymom požiaru v motorovom priestore. Mnohotonový stroj so škrípaním sadá na poškodený ľavý bok. V rozžeravenom priestore vodiča to neznesiteľne páchne spáleninou, naftou a krvou. Viktor Rybakov pomaly, neodvratne vykrúca. Jeho blúza sa z priebehu niekoľkých minút zmenila na súvislý, lepkavý purpurový pancier. Veliteľ, kanón na 10. hodinu. Držím otáčky. Sotva počuteľne šepká starý vojak, pritískajúc si bledé čelo k studeným sklám prístrojov. Jeho telom zmieta silná triažka z bolestivého šoku. Zmrzačené nohy však naďalej s nadľudským úsilím tlačia na pedále a slabnúce ruky železným stiskom fixujú páky, udržiavajúc doráňaný stroj v polohe pre paľbu. Kategoricky odmieta opustiť svoje miesto. Dobrovoľne sa obetuje a premieňa svoje posledné údery srdca na drahocenné sekundy chodu motora. Je to jeho posledný boj. Boj, v ktorom odovzdáva svoj život len preto, aby dal svojmu synovi šancu na ešte jeden rozhodujúci výstrel. Bremeno osamelého velenia dopadá na plecia mladého poručíka ako drviaca olovená platňa. Ostrá psychická bolesť mu trhá hruď, no pre slzy v tomto pekle nie je miesto. Mlynček vojny nedáva ani sekundu na rozlúčku. Igor prekračuje svoj osobný žiaľ priamo uprostred najkrutejšej prestrelky. Smrť najbližšieho človeka v zlomku sekundy pretaví zúfalstvo na ľadovú zúrivosť. Pohyby mladého veliteľa sa stávajú desivo presnými, mechanickými. V tej chvíli prestáva byť človekom. On sám sa stáva zameriavačom. Stáva sa cvakajúcim záverom. Stáva sa bezduchým spúšťacím mechanizmom. Prierazný, nabi! Sekane skleneným hlasom šteká Igor, pričom tvárou mŕtvolne prilipne k optickému prístroju. Skrvavený, kontuzovaný nabíjač s dutým stonom vráža ťažký granát do dymiacej hlavne.
Kovové cvaknutie klinového záveru znie v tichu ako dopad gilotíny. V kríži zameriavača sa krčovito hádže silueta nemeckého tanku, ktorý sa pokúša obísť dymiace mínové pole. Poručík bez zaváhania stlačí spúšť. Výstrel trhá ušné bubienky. Oceľový projektil s vytím preráža pancier a spôsobuje okamžitú detonáciu munície vo vnútri nemeckého stroja. Obrovská ohnivá guľa pohlcuje nepriateľskú oceľ. Igor necíti triumf. V jeho vnútri zostala len tupá prázdnota a zápach zhoreného panciera, v ktorom navždy zostal jeho otec. Nepriateľ sa zadrhne vlastnou krvou za každú vyliatú kvapku. Jatky pokračujú v smrteľných obrátkach a prechádzajú do finálnej fázy absolútneho vyvražďovania. Vyvražďovanie si berie krátku, dusivú pauzu. Škrípanie pásov a rachot kanónov utíchnu a vystrieda ich zvonivé ticho. Vo vnútri Klima Vorošilova I. je vzduch hustý a veský. Je presýtený zápachom nafty, zhorenej izolácie a sladkastou arómou čerstvej krvi. Teplota neúprosne prekračuje 50 stupňov. Pľúca krčovito lapajú jedovatý dym. Kontuzovaný nabíjač sa náhle zrúti. Nervová sústava vypovedá službu. Vojak upustí nábojnicu na podlahu, zakrie si tvár špinavými rukami a začne tiahloviť. Panika je vo vojne nákazlivá a smrteľná. Dokáže vyhladiť posádku rýchlejšie než nepriateľský granát. Vojna netrpí sentimenty ani duševné slabosti. Igor koná bleskovo. Mladý poručík udrie vojaka zmietajúceho sa v hystérii po tvári. Suchý zvuk úderu na okamih prekrie zvonenie v ušiach. Tento krutý fyzický kontakt privedie tankistu k zmyslom. Železná disciplína sa vtlka hrubou silou. Krátky rozkaz cez zaťaté zuby vracia človeka k jeho jedinej funkcii. Byť bezchybným mechanizmom podávania granátov do dymiaceho záveru kanóna. Okolo zmrzačeného stroja začínajú opäť vybuchovať ťažké míny a vyvrhujú do vzduchu stĺpy čiernej zeme. Vo vnútri veže však už nie je miesto pre strach. Hrôza je vytlačená chladným automatizmom prežitia. Cez štipľavý dym a krv zalievajúcu oči presvítajú tiene minulosti. Vedomie, zovreté v kliešťach stresu, sa inštinktívne chytá útržkou spomienok. Mierové časy sa teraz zdajú byť vzdialenou ilúziou, ktorá zhorela pri prvom zásahu. Igor krčovito zviera rukovete zameriavania. Prsty mu sťahuje bolestivý krč. V zapálenom mozgu mu znie vyrovnaný hlas otca. Starý veterán nikdy nehovoril patetické slová o hrdinstve. Jeho veda o prežití pozostávala len z hrubých pravd. Česť – to nie sú vyleštené gombíky, je to schopnosť držať zverený úsek, keď telo prosí o útek. Vojenská povinnosť je len reflex vbitý do podkôry. Tank nie je len 47 tón ocele, je to rozžeravená pec, v ktorej sa pretavuje ľudská vôľa. Poručík si rukávom stiera pot z čela. Každú rihu na pancieri teraz vníma ako svoje vlastné telesné jazvy. Mŕtve telo vodiča mechanika bezvládne kleslo na riadiace páky. Priestor vodiča sa zmenil na krvou zaliatú oceľovú kryptu. Igor sa zásadne nepozerá dole. Nesmie, aby sa nezrútil do priepasti. Vedie nemý dialóg so svojím mŕtvým otcom priamo cez väžu, ktorou otriasajú zásahy. Tento strašný rozhovor neprebieha v slovách. Znie v cvaknutí záveru, v škrípaní nábojníc, v vytí ozubeného venca veže a v rytmických úderoch nepriateľských granátov do panciera. Syn mlčky preberá štafetu bolesti. Sľubuje starému mechanikovi, že cena jeho života bude vyvymáhaná horúcim olovom. Každý presný pohyb, každý pohľad cez rozbitú optiku je odpoveďou na posledný rozkaz otca. Vo vnútri mladého dôstojníka je vypálený celý vesmír. Zostal len úzky sektor paľby. Fyziológia žiaľu je vytlačená fyziológiou boja.
lúči sa s otcom každým novým, nabitým granátom. Sovietsky stroj je definitívne znehybnený. Roztrhnutý pravý pás leží ako bezvládna kovová páska v blate. Dízlový motor zhasol a vypustil posledný oblak pary. Nemecká motopechota a ženisti opäť sťahujú obkľúčenie a pripravujú sa na finálny útok. V slúchadlách cez silné rušenie chrapčí vzdialený rozkaz na ústup. No putá krvi viažu zvyšok posádky k tejto zemi pevnejšie než oceľové laná. Igor prijíma jediné, smrteľné rozhodnutie. Odmieta opustiť pozíciu. Odmieta vydať zmasakrovaný prechod. Mŕtvý tank sa mení na nehybný oceľový bunker. Nabíjač naslepo nahmatáva v schránke ďalší projektil. Ručné mechanizmy veže pracujú s kovovým vytím. Mladý veliteľ zamyká poklop veže na všetky západky. Cesta späť neexistuje. Nepriateľ sa zadrhne vlastnou krvou za každý meter tejto cesty. Ticho pred novým úderom hustne do fyzickej tiaže liatiny. Masívna liatina sa trhá pod ohlušujúcim škrípotom. Znehybnený, zmrzačený sovietsky stroj mení svoju taktickú podstatu a mení sa na nehybnú, hermeticky uzavretú oceľovú pevnosť. Stratégia prežitia sa mení radikálne a nemilosrdne. Teraz musí 47 tón prestreleného, očmudeného panciera prijať celý ten kolosálny kinetický úder na seba. Jedinou úlohou je stať sa krvácajúcou návnadou. Magnetom na nepriateľské olovo. Mŕtvy tank musí vyčerpať zásoby munície nemeckých útočných skupín a spáliť ich drahocenný čas ofenzívy. Každý nemecký prierazný granát, každá kumulatívna magnetická mína, ktorá sa roztriešti o čelný pancier tanku KV-1, znamená zachránený civilný život na východnom brehu rieky. Posádka pracuje v režime úplného, nadľudského fyzického vyčerpania za hranicou ľudských možností. 12-valcový diesel je mŕtvy. Elektrický pohon ťažkej veže je úplne bez prúdu. Mladý poručík zúrivo, derúci dlane až do mesa, krúti tuhými ručnými kolesami zameriavacieho mechanizmu. Svaly chrbta a predlaktí sťahuje krutý, kamenný krč. Hrdzavé ozubené kolesá venca veže tiahlo a trhavo vyjú pri každom milimetri otočenia. Teplota vo vnútri tesného bojového priestoru už dávno prekročila smrteľné hranice. Vzduch sa zmenil na hustý, jedovatý maglajs z pušného prachu, dusivých výparov nafty a sladkastej, kovovej pachu rozliatej ľudskej krvi. Ďalší nepriateľský 50 mm projektil s prenikavým hvízdaním naráža do pravého líca veže. Viactonový monolit sa otriasa. Vnútorný povrch panciera sa s praskotom odlupuje. Drobné, rozžeravené oceľové okoviny striekajú tankistom do tvárí a zanechávajú hlboké, krvácajúce jazvy. Otrasený nabíjač ťažko dýcha s bublavým piskotom a na rihovanú podlahu vyplúva väzké chumáče čiernych slín. Naslepo, prstami zodratými do jedného krvavého mozoľa, vyťahuje z muničnej schránky ťažké mosadzné nábojnice. Cez úzky priezor rozbitého, mastnými sadzami pokrytého periskopu vidí veliteľ finálnu hrozbu, ktorá sa vyplazila spoza zmrzačených stromov. Je to nemecký stredný tank Panzer IV. Nepriateľský stroj sa pohybuje nanajvýš opatrne, s dutým hrkotom sa sunie širokými pásmi po zemi rozritej krátermi. Jeho krátka 75 mm hlaveň sa pomaly a neodvratne dvíha a nenásytne hľadá najzraniteľnejší spoj sovietskej veže. Začína sa posledný, napätý súboj na smrť v úzkých krížoch teleskopických zameriavačov. Chladný, mlčanlivý dialóg dvoch hlavní cez hustý, sivomodrý dym z pušného prachu. Je to čistá, nemilosrdná matematika prežitia, kde sa každá chyba okamžite meria odtrhnutými končatinami. Igor si krčovito pritíska napätú tvár k gumovej očnici zameriavača. Štipľavý pod mu zalieva pravé oko.
Ľavé oko má úplne zaliaté lepkavou krvou z hlbokej tržnej rany na obočí spôsobenej črepinou. Prierazný, vzdialenosť 200. Suchý, zachrípnutý hlas poručíka sotva preniká cez neustále šialené zvonenie v poškodených ušných bubienkoch. Nabité, veliteľ, namáhavo chrapčí nabíjač a s ohlušujúcim kovovým treskom vráža ťažký, 6-kilogramový tupohlavý projektil do rozžeraveného záveru kanóna. Nemecký veliteľ nakrátko zastavuje kvôli maximálne presnému, zaručenému výstrelu zblízka. Táto drobná, sotva postrehnutelná pauza rozhoduje o všetkom. Igorové prsty zvierajú tuhú spúšť v smrteľnom krči. Sovietsky 76 mm kanón štekne ohlušujúcim výstrelom, ktorý vysáva kyslík. Spätný ráz ho surovo až k praskaniu kostí udiera do ramena. Masívna dymiaca nábojnica s cinkotom padá pod nohy. Ťažký prierazný granát s divokým zavíjaním prerezáva zadimený priestor a s obľudným chrupotom drviaceho sa kovu preráža kolmý čelný pancier nemeckého tanku priamo pod vežou. Kinetická energia okamžite trhá nepriateľský stroj zvnútra. Snob neznesiteľne jasného, hučiaceho plameňa s primitívnym revom vyráža z poklopov rozrazených tlakovou vlnou. Panzer 4 sa v sekunde mení na horiacu železnú rakvu, z ktorej sa valí čierny dym. Táto strašná detonácia sa stáva finálnou, hrubou bodkou za lesným masakrom. Elitný nepriateľ si definitívne vylamuje zuby na mŕtvom, no stále smrtiacím ohňom sa brániacom sovietskom kove. Nemeckí velitelia si uvedomujú absolútnu márnosť ďalšieho útoku. Strácajú tempo. Motorizovaná pechota a ženisti narýchlo ustupujú a strácajú sa ako sivé tiene za polámanými kmeňmi borovíc. Hustý prach z odchádzajúcich obrnených kolón sa mieša s čiernym, mastným dymom z početných požiarov. Rachot nepretržitého niekoľkohodinového boja sa prudko a neprirodzene preruší. Na zmrzačenú, výbuchmi rozoranú lesnú líniu sa dá ťažké, olovené ticho. Len rozžeravený pancier tanku KV-1 odmerane a rytmicky puká, ako pomaly chladne vo večernom vzduchu. V tejto náhlej, olušujúcej prázdnote Igora zaplavuje nemilosrdné uvedomenie si rozsahu katastrofy. Sedí v tesnej oceľovej krabici, ktorá schytala stovky priamych zásahov. Všade naokolo ležia desiatky znetvorených, dohárajúcich vrakov nepriateľskej techniky. A priamo pod jeho nohami, v širokej kaluži hustej, zrážajúcej sa krvi, chladne zohavené telo jeho otca. Cena za milosrdenstvo bola splatená v plnej miere. Z východu sa ozýva nízky, dutý, dunivý úder obrovskej sily, od ktorého sa pod pásmi chveje zem. Nie je to salva nepriateľského delostrelectva. Sovietskí ženisti vyhodili do vzduchu starý drevený most. Strategický prechod je úplne zničený. Ustupujúce strelecké pluky a tisíce civilných utečencov sú teraz spoľahlivo a definitívne odrezaní od nemeckého motorizovaného predvoja. Ťažký rozkaz je splnený. Nesplniteľná línia bola udržaná. Tlak tohto mŕtvého ticha dolieha na roztrhnuté ušné bubienky tisíckrát silnejšie než prívalová paľba črepín. Otrasený, krvou a sadzami umazaný mladý poručík Igor Rybakov sedí v úplnej tme chladnúceho tanku. V jeho vnútri už niet miesta pre ilúzie ani strach. Zostal tam len holý, pulzujúci inštinkt. Pomaly, prekonávajúc divokú, vystreľujúcu bolesť v polámaných rebrách, sa krvavými rukami naťahuje k tuhým západkám poklopu veže. Robí to najtvrdšie a najagresívnejšie rozhodnutie vo svojom novom živote. Prežiť navzdory všetkému. Vyliesť z tohto oceľového masového hrobu, postaviť sa na nohy a dýchať ďalej, aby v sebe navždy uchoval túto ťažkú, popolavú ťarchu pamäti. Ťažká, popolavá ťarcha pamäti
sa mu nezmazateľne vžiera do mozgovej kôry a nahrádza kyslík. Prežitie sa mení na dlhú, mučivú agóniu v zázemí, kde niet ani sekundy pokoja. Rozžeravený pancier posiatý črepinami strieda tvrdé nemocničné lôžko nasiaknuté cudzím, lepkavým potom. Pach zhoreného korditu, rozliatej nafty a spáleného mesa nahrádza dusivý, ostrý zápach chlóru, jodoformu a hniloby, ktorý reže do nosa. Leto roku 1941 zanecháva na tele mladého veliteľa hlboké, purpurové, nehojace sa brázdy. Ostré kusy nemeckej ocele, ktoré unavení chirurgovia vyrezali z jeho roztrhanej hrude bez akejkoľvek narkózy, s cinkotom padajú do plechového lavóra. Tento zvuk presne kopíruje cvengot vystrelených mosadzných nábojníc o rihovanú podlahu bojového priestoru. Mladý poručík Igor Rybakov sa pomaly a bolestne stráca v nekonečnom rade zmrzačených lazaretov, preplnených stenajúcimi ľuďmi. Sanitárne vlaky celé dni vezú obviazaných vojakov do vnútrozemia, ďaleko od hrmiaceho frontu. Ale ticho mierových ulic udiera do zapálených, výbuchmi roztrhaných ušných bubienkov, tisíckrát bolestivejšie než prívalová delostrelecká paľba. V tomto vatovom, neprirodzenom tichu niet spásy. Skrýva sa v ňom len zvonivá, chladná prázdnota a absolútne zvieracie nepochopenie toho, ako fungovať vo svete bez vojny. Mozog odmieta prijať realitu, v ktorej netreba každú sekundu napäto čakať na smrteľný, kinetický úder 50 mm prierazného projektilu do pravého líca veže. Vojna sa vôbec nekončí odchodom z krížovej paľby. Len mení líniu frontu a nemilosrdne prenáša totálnu vojnu priamo dovnútra ľudskej lebky. Prízraky zabitých nepriateľov a mŕtvych druhov prichádzajú každú noc a poľahky prerážajú akúkoľvek vybudovanú psychickú obranu. Najťažší, vyčerpávajúci otras centrálnej nervovej sústavy spôsobuje neustále kruté zlyhania. Spánok sa mení na pravidelný, neodvratný a bezcitný zostup na samotné dno toho lesného, ohnivého kotla. Stríznený mozog s maniakálnou, sadistickou presnosťou reprodukuje všetky zvuky boja. Ohlušujúci škrípot drveného tankového kovu, z ktorého praskajú krčné stavce. Prenikavé, lebku vrtajúce kvílenie prehriatých naftových spojok. Tupé, rytmické údery nemeckých útočných granátov do 75 mm panciera tanku KV-1, ktorého pribíjajú k podlahe. Tma tesnej izby náhle vzplanie oslepujúco bielým svetlom blízkeho výbuchu kumulatívnej míny, ktoré vypaluje sietnicu. Igor vyskakuje z postele v studenom, lepkavom pote a krčovito, až mu belejú hánky, zviera prstami železné čelo postele, ako by to boli tuhé kolesá ručného zameriavania ťažkého kanóna. Hrdlo mu zviera tvrdý krč dusenia, pľúca odmietajú pumpovať čistý vzduch. V nosných dierkach mu znova zreteľne, husto a fyzicky hmatateľne stojí sladkastý pach čerstvej ľudskej krvi a rozžeravenej liatiny. Pred dokorán otvorenými, šialenými očami mu visí tvár umierajúceho otca, pokrytá leptavými čiernymi sadzami. Veterán znova a znova pľuje krv na prístrojovú dosku a jeho ruky rozbité črepinami krčovito zvierajú tuhé páky. Pokusy prehlušiť tieto realistické vízie vyčerpávajúcou nespavosťou len urýchľujú rozklad psychiky. Mechanika bojovej traumy funguje neomylne a metodicky. Vypaľuje človeka zvnútra ako pomaly pôsobiaci jedovatý plyn v uzavretom priestore. Zvierací strach v čase mieru sa ukazuje byť oveľa strašnejším než primitívna hrôza z boja zblízka. Na fronte bol nepriateľ jasne viditeľný v kríži zameriavača. V zázemí sa nepriateľ pevne usadil vo vlastnej, znetvorenej pamäti. Cesta k relatívnemu uzdraveniu vedie len cez extrémne ťažkú, monotónnu
a svaly vyčerpávajúcu fyzickú prácu. Len maximálne, nadmerné zaťaženie celého tela dokáže pribrzdiť úplný rozklad rozumu. Roky nepretržitej, čiernej, upotenej práce pri továrenskom páse sa stávajú jediným záchranným lanom. Chladná, zaolejovaná oceľ mierových frés a traktorových motorov nahrádza rozžeravený čelný pancier. Preživší veliteľ metodicky, deň čo deň, prenáša svoj tvrdý, nezmazateľne vrytý bojový automatizmus na výrobné koľaje. 12-hodinové zmeny pri rozžeravených martinských peciach doslova vypaľujú nočné mory zo zapáleného mozgu. Rytmický, ťažký rachot gigantických továrenských bucharov, od ktorého sa trasie betónová podlaha, sa stáva skvelou náhradou za delostreleckú kanonádu. Tento vonkajší akustický úder umožňuje otrasenej nervovej sústave fungovať v navyknutom, komfortnom režime neustáleho stresu. Igor sa učí prijímať svoju vlastnú, vynútenú krutosť. Postupné uvedomovanie si faktu, že chladnokrvné a metodické vyvražďovanie nepriateľských posádok bolo jediným správnym inžinierským riešením nesplniteľnej bojovej úlohy, pomaly tmelí rozbitú psychiku. Vojna je nanajvýš špinavá, krvavá, čierna práca asanačných pracovníkov. Niekto ju musel urobiť po uši v krvi, aby tisíce utečencov na východnom brehu mohli ďalej dýchať. Toto drsné mužské pochopenie svojej nemilosrdnej povinnosti neprináša žiadnu duševnú úľavu, ale dáva tvrdú oporu pod nohami. Oporu na to, aby sa definitívne nezbláznil a neprehnal si guľku hlavou. Po dlhých 10-ročiach ho ozvena tých strašných pohraničných bojov dostihuje na tých najnečakanejších pokojných miestach. Obyčajný mestský park kultúry a oddychu. Horúce letné popoludne. Hustá, pokojná zeleň starých stromov. Zostarnutý, úplne šedivý Igor s ťažkou drevenou palicou v rukách s netvorených jazvami sedí na lavičke. Jeho tvár, rozritá hlbokými vráskami, nevyjadruje absolútne žiadne emócie. Zmenila sa na kamennú masku. Vedľa, na susednej lavičke, hlučná partia mladých ľudí s nadšením prerozpráva ďalšiu populárnu frontovú historku. Náhodný rozhovor mu okamžite reže sluch známymi, smrtiacimi súradnicami. S nadšením hovoria o tom úzkom lesnom priesmiku, o tom jedinom, legendárnom, neprestrelnom sovietskom tanku, ktorý sám o sebe zastavil obrnenú päsť Wehrmachtu. Ale ich rozprávanie je absolútne sterilné. Nie je v ňom dusivý oxid uholnatý, od ktorého praskajú cievy v očiach. Nie je v ňom teplota takmer 60 stupňov v uzavretom bojovom priestore. Nie sú v ňom vytekajúce očné buľvy zaživa horiacich nemeckých tankistov a odtrhnuté, rozdrvené nohy starého vodiča. Je to starostlivo učesaná, pozlátená legenda o veľkých, nesmrteľných hrdinoch, úplne zbavená špiny, strachu, zvratkov a krvi. Preživší veterán počúva tento úbohý surogát pravdy mlčky so zaťatými zubami. Nemieša sa do cudzieho rozhovoru. Nekričí im do tvárí, že to nebol krásny rytierský súboj, ale slepý, zvierací a hnusný mlynček na mäso. Ťažko sa opiera o palicu a hľadí priamo cez ľudí do sivej prázdnoty. Vie úplne presne. Skutočný, očmudený KV-1 navždy zostal tam, na rozdrásanom, granátmi rozoranom lesnom prieseku. A v tomto zhorenom tanku, rozstrieľanom oceľovými projektilmi, starý vojak navždy nechal svoju vlastnú dušu. Pamäť je ťažký, liatinový poklop veže, ktorý sa nikdy nedovrie. Ťažký, liatinový poklop veže pamäti sa nikdy nedovrie. Cez túto črepinami rozritú štrbinu celé 10 ročia presakuje leptavý pušný dym roku 1941. Starý veterán, bývalý veliteľ ťažkého sovietskeho tanku Igor Rybakov, robí svoje úplne posledné, neuveriteľne ťažké taktické rozhodnutie. Sadá si za ošúchaný drevený stôl
ako by sa vracal na miesto strelca v rozžeravenom bojovom priestore. V jeho uzlovitých rukách, pokrytých hlbokými jazvami po popáleninách, škrípe obyčajné plniace pero. Zahryzáva sa do čistého listu papiera s nemilosrdnou silou. Začína sa dlhá, vyčerpávajúca inžinierská práca na obnove historickej spravodlivosti. Starý vojak kategoricky odmieta písať pohodlné, uhladené texty pre slávnostné správy. Metodicky prenáša na stránky absolútne necenzurovanú, tvrdú, fyziologickú pravdu o tom strašnom boji zblízka. Riadky dopadajú na papier ako ťažké údery. Sú v nich nezmazateľne vtlačené litre vyliatého potu, ohlušujúci rachot zaseknutého venca veže, hnusný zápach roztrhaného ľudského mäsa a zvierací primitívny inštinkt prežitia. S chladným kalkulom vojenského analytika odkrýva každé klamstvo a ukazuje vojnu ako totálnu, špinavú prácu na vyhladenie. Každé napísané slovo je suchý, zdokumentovaný fakt. Pravda o vojne musí preraziť ľudskú ľahostajnosť skrz naskrz. V predvečer ďalšieho výročia bývalý tankista ťažko kráča k masívnemu žulovému obelisku. Pamätník stojí presne na mieste toho zničeného prechodu. Sivý, drsný kameň chladí popálené dlane. Všade naokolo stoja stáročné borovice, ktorých kmene dodnes pevne zvierajú zubaté črepiny nemeckých granátov. V tomto hustom lesnom tichu Igor Rybakov definitívne vyrovnáva účty so svojou minulosťou. Tupý, neutíchajúci pocit viny za to, že prežil, pomaly uvoľňuje svoje mŕtve oceľové zovretie. Oneskorené odpustenie preráža dlhoročnú psychologickú obranu. Po hlbokých vráskach na rozritej tvári stekajú skúpe, horúce slzy. Veterán si absolútne jasne, do najmenších detailov uvedomuje nezvratnú pravdu toho dňa. Vodič Viktor Rybakov splnil svoju poslednú bojovú úlohu s bezchybnou matematickou presnosťou. Otec neobetoval život za abstraktné ideály. Zostal za pákami riadenia, zaliatými krvou kvôli konkrétnemu, hmatateľnému cieľu. Starý vojak zachránil život svojmu jedinému synovi a zabezpečil drahocenné minúty na ústup tisícok utečencov na východný brehu rieky. Inžiniersky výpočet prežitia zafungoval neomylne aj v tých najextrémnejších podmienkach. Krv vodiča sa stala tým neprekonateľným štítom, o ktorý si útočiaci obrnený predvoj rozbil pásy. Publikácia týchto tvrdých, úsečných memoárov vyvoláva šok svojou otvorenou, krvácajúcou surovosťou. Veterán zásadne nešetrí nervovú sústavu čitateľa. Núti každého ponoriť sa do tesného, uzavretého bojového priestoru ťažkého tanku pri teplote plus 50 stupňov Celzia. Núti ho dusiť sa koncentráciou oxidu uholnatého, slepnúť od striekajúcich črepín rozbitého optického skla a zodierať si nechty do krvi o ťažké mosadzné nábojnice. Táto publikácia je priamym splnením rozkazu za cenu krvi. Hold drsnej, mlčanlivej úcty všetkým nepomenovaným posádkam, ktoré navždy zostali v zhorených železných krabiciach na prašných cestách roku 1941. Text plynie ako nepretržitý prúd koncentrovaných taktických údajov. Len suché takticko-technické parametre v kontexte prežitia posádky. 75 mm sovietskeho panciera veže proti desiatkam prierazných projektilov. Zúrivosť zahnanej, otrasenej posádky proti metodickému kalkulu nemeckých útočných ženijných skupín. Každá strana udiera do vedomia ako tupý, rytmický delostrelecký úder. Starý veliteľ dokumentuje zvieraciu hrôzu a bolesť, aby úplne vylúčil túžbu zopakovať túto skúsenosť. Pamäť je zbraň, ktorá je vždy nabitá. Po splnení svojej poslednej bojovej úlohy starý vojak prijíma tiché zmierenie. Vnútorná dlhoročná obrana sa definitívne končí. Tváre zabitých nepriateľov a zaživa zhorených druhov
sa rozplývajú v pokojnom, dlho očakávanom tichu. Odchod Igora Rybakova sa odohráva úplne nepozorovane v obyčajnom mestskom byte. Ďalší masívny infarkt skoro ráno navždy zastavuje opotrebovaný, ťažko otrasený motor jeho tela. Ale mizne len stará fyzická schránka. Neodchádza ako zlomená obeť. Odchádza ako človek, ktorý raz v chaose letiacom obrovskou rýchlosťou krčovito zatlačil tuhé páky a preťal nepriateľovi cestu. Navždy zostal 20-ročným poručíkom, ktorý prinútil dokonale vyladený vojnový stroj Wehrmachtu zadusiť sa vlastnou krvou v lesnom priesmyku. Jeho ruky, ktoré si navždy zapamätali klskú ťažobu 6-kilových granátov, nachádzajú zaslúžený pokoj. Dutý kovový tresk chladnúceho panciera sa definitívne stráca v nebití. Krutý boj zblízka sa skončil. Ale slová vytlačené na hrubom papieri pokračujú vo vlastnej ceste. Suchá kronika bez príkras zostáva neotrasiteľným základom. Vojna je špina, strach, nadmerná rýchlosť a smrť. Ale práve v tomto rozžeravenom ohnivom vreci sa kuje absolútna ľudská vôľa, schopná zlomiť chrbát akémukoľvek útočiacemu protivníkovi.